Takže čaute ľudia pri tomto videu a dneska si ohodnotíme účty mojich friendov. Takže ideme rovno na to. Ale môžete aj vy posúdiť môj účet. Ja ho nebudem hodnotiť, lebo je to môj účet. Takže môžete ho hodnotiť vy, ja vám ho ukážem. Takže mám 71 000 trofí, 676. Môj favorite brawler je Bull. Najväčší rank som mal Masters, alebo aký to je. Som v najlepšom klube Supercrew, do ktorého sa určite napojte, je od 50 000. Winstreak mám najväčší 25 na Chestera. Mám Prestige 2 na Bulla. Mám 46 Prestigeov, ale mám tu na extrémne veľa brawlerov na 920, 40 tak, ktorý si šetrím na video. A mám, neviem ako sa volá Fame, a mám Lunar Fame 1 a mám všetkých brawlerov. Takže to si posúďte vy a ja idem rovno začať mojim prvým friendom a začíname od najhorších. Takže toto sú všetci moji friendy a začíname rovno s Davidovci a tí majú 179 trofí. Žiadne prestíže nie sú v klube, 7 win streak. Tak tomuto účtu dávam 0 z 10. Horší účet som ešte ani nevidel. Toto je môj druhý účet, tak ten tiež nebudem hodnotiť. Ale proste, to je môj druhý účet, mám tu na Prestige 2 na Shelly. Potom tu mám jedného môjho sledovateľa, on mi napísal pod jedno video, či si ho nepridám, tak som si ho pridal. Volá sa Danix, má 7330 trofejí, má jednu Prestige na El Prima, má 24 max win streak a je v nejakom klube Evs Clubs. A tomuto účtu dávam takých 2 z 10. Mám účet Karol 6767. Ten má 8 prestíží, 11 000 trofí. Má win streak 21. Nie je v klube. K tomu by som dal takých tiež 2 z 10. Nič moc účet. Potom Vicky. Tá má jednu prestíž, 14 000 trofí. Najväčší win streak 39 na Belu, v nejakom klube, v klube Ligma boli a tomuto účtujem 3 z 10. Furt nič moc. Potom je tu na účet Jacip, ktorý už má 19 000 trofí, čo už je dosť slušné. Má 7 prestížov, 15 win streak na Bibi, v nejakom klube Zetavin. Tomuto účtu dávam takisto 3 z 10. Potom je tu na Tomáš Tatarka, ktorý má 5 prestížov, 21 000 trofí. To čo už je dosť dobré. Jeho favorite, no jeho main je Search, má 20 win streak najviac na MOA a je v klube Malinčania. Tento účet mu dávam asi 4 z 10, hej, to už je akže dosť dobré, dá sa povedať. Potom je tu na účet 911 Taver, ktorý má 4 prestíže, 23 000 trofí a 19 win streak na Darila, najväčší má Diamond 2 v klube nejakom Stop. Tomu dávam tiež tak 4 z 10. Potom je tu Neon IT, 25 000 trofí, 12 prestížov, má Prestige 2 na Spajka, čo je dobré. Má Pup Spajka, to je tiež dobré. Nie je v klube, má 16, najväčší win streak má 16 na Finksa. Diamond 2 má najvyšší. Tak to, keďže má tu Prestige 2 na Spajka, tak dávam mu 5 z 10. Potom ideme na Šimon SVK. Ten má 13 prestížov, 26 000 trofí. Najväčší win streak má 22 na El Prima, najvyššie mal iba Gold 3 a je tiež v klube Zetavin. Vítajte v klube, hrajte Mega Sviňu. Možno by som mohol zmeniť popis nášho klubu, lebo toto je dosť dobrý popis klubu. Vítajte v klube, hrajte Mega Sviňu, 5 dní offline kick. To je dosť dobré. Tomuto účtu dávam, keďže už má akože dosť trofí, furt dávam 5 z 10. Potom je tu na RP2Dix, 10 prestížov,
má Prestige na Berryho, no to neviem, či je ešte také ťažké, ale 28 000 trofí. Najväčší win streak má iba 15 na Piper a tu nám mal najväčší Diamond 1 a není v klube. Potom tu nám máme Lamine Yamal. Ten má dve Prestige dvojky, má 28 000 trofí, 24 Prestige dokopy, 19 najväčší win streak má na Bula, Diamond 2 jeho najväčší rank a je v klube Galanský trh. Za to, že už má až dve Prestige na dvojke, tak to už mu dávam už tak 5 z 10 5, 6 dávam takých 5, hej, 5, alebo ne, 6. Timo, ten má 3 Prestige dvojky, 30 000 trofí, 23 Prestige dokopy, je v klube jediné VS a 19 max, je jeho max win streak a najvyššie mal Master 1. Tomuto určite mám takisto, tomu už dávam 6. Ne, vlastne takisto 60 dávam mu. Poďme tu na admin. Ten má 30 000 trofí, 11 prestigeov, 25 najväčší win streak na Bula, druhý Diamond má najväčší, aj v klube Bráškové. Tomuto účtu tak 6. Potom je tu na Gogodu, to ani neviem, že ho mám v klube, no ne v klube, v týme. Ten má najväčší win streak 13, rank má najväčší 1 Diamond, potom má 11 prestíží, tomu dávam tak 5 z 10. Potom je tu na Hatskero, ten má 1 prestíž dvojku, 7 prestížov, 32 000 trofí, najväčší win streak mal 19 na Oltisa, najväčší mal Diamond 2, tomu dávam znova 6 z 10. Potom je tu na 200 IQ. Ten má 36 000 trofí, má 1 prestíž dvojku, 18 prestížov dokopy. Najväčší mal Master 1, 31 win streak na Edgara a je v našom klube Super Crew. Takže tomu dáva 7 z 10. Potom tu je Boy with Songs, ten má 2 prestíž dvojky, 37 000 trofí, 20 prestížov. Najväčší win streak 24 na Siriusa, najväčší rank v rankedoch Diamond 1, tomu dávam 6 z 10. Ja neviem, koľko som zabudol, koľko som dal 200 IQ, dávam mu 7 a Boy with Songs dávam 6. Radko Šinko IT, 42 000 trofí, Diamond 2, Prestige 2 na Edgara, má na Edgara 17 prestížov dokopy. Je v klube Bendix Crew, ktorý má docela dobré trofeje. YouTube Bendix, nejaký youtuber. Diamond 3, 24 má najväčší win streak na PB. Už furt opakujem to isté, už neviem rozprávať. Tomu dávam 6 z 10. Potom je tu na 12 jenej. Ten má 1 prestíž dvojku, 33 prestížov dokopy, 46 tisíc. Najväčší win streak má na Karla 26 a v rankedoch má Master 2 a je v klube Super Crew. Tomu dávam 8 z 10. Potom je This is the End, ten má 5 prestíž dvojek, má dokopy 37 prestížov, 57 000 trofí, 34 najväčší win streak má na Dynamika a mal najväčší Diamond 3, k tomu dávam 8 z 10. Lebošo, ten má 32 prestížov, žiadnu prestíž dvojku, 57 000 trofí, 18 najväčší win streak na Henka, Diamond 2, najväčší v rankedoch, tomu dávam takých 7 z 10. Potom je It's Hugo, ten má 62 000 trofí, má 38, má 2 prestíž dvojky, má 25 najväčší win streak na Dynamika a v rankedoch mal najväčší Masters 1.
Tomu dávam 8 z 10. Potom je No Mercy. Tady máš 4 prestige dvojky, 43 prestigeov dokopy, 26 najväčší string na ako sa volá? Proste tú, ktorú má na ňu má najväčší win streak na minu a má najväčší Masters 3, čo už je dosť dobré. A potom tomu dávam 8 z 10. Ale nie, tomu už dávam 8 z 10. Potom je to na Code Toddy. Ten má 5 prestige dvojak, skoro 70 000 trofí. Má 54 prestigeov dokopy. 40 najväčší win streak na Siriusa. A v ranketoch má najväčší Masters 1 a je tiež v Super Group. A potom tomu dávam 9 z 10, ten má už fakt dobrý účet. Potom je tu na Bomber 1300, má tiež YouTubeový kanál, ktorý sa volá Gamer. Ale akže Gamer, hej. No a ten má 71 000 trofí. Má jednu Prestige dvojku na Dauga, má dokopy 46 Prestigeov, to je tak ako mám ja. 33 najväčší win streak na Mika a najväčší je Masters 1 a tiež je taký. Tomu dávam tiež 9 z 10. To už sú všetci moji friendi, ale ešte mám tu nejaké invity, tak zhodnotím ich účty. Prvý je Pauke BS, ten má kreator ikonku. Má jednu Prestige dvojku, má 22 Prestigeov dokopy, 34 000 trofí. Má najväčší win streak na Darila 20 a Masters 1. Tomu dávam nič moc účet. 5 z 10. Potom je DJ Game. Ten má 34 000 trofí, 15 Prestigeov, 20 najväčší win streak a najväčší rank v ranketoch 3, Diamond 3. Tiež 5 z 10. A potom je nejaký Rusák, neviem to prečítať, Apten a Ikpahi. A ten má najviac, ten má 21 000 trofí, 10 Prestigeov a 17 najväčší win streak. A jeho najväčší je God 2, to je taká trojka, dvojka. Takže to už sú všetci, ale ešte keď pôjdete sem, tak tu je nejaká nová drtička, olivička alebo čo. Týchto som už dával. Ešte tu mám nejakú mamku v klube. To je mamka môjho, no to je mamka 200 IQ. Tak ten má 2480 trofí. Dobre, no tak tomuto dávam 1 z 10. A drtička olivka. Dobre, čakaj. Tomuto dávam 1 z 10, tomuto dávam 1,5 z 10. No a to je všetko, napojte sa do nášho klubu, aby ste nám pomohli hrať Mega Pick. A to je všetko, ja už mám aj Bolta, keď ste si všimli, mám všetkých brawlerov. A dajte like, odber, čaute.